Odlepte z elektród ochrannú folíu. Priložte obe elektródy na odhalení hrudník pacienta podľa obrázku. Trenčianska župa prvý krát tento rok vlastne sa rozhodla nakúpiť a vyčleniť finančné prostriedky na nákup defibrilátorov a zariadení sociálnych služieb. Automatický defibrilátor je jednoduchý prístroj, ktorý má len možno zložitý názov, čiže aj nezaškolený laik dokáže na základe pokynov alebo povelov tohto prístroja postupovať krok po kroku. Sme veľmi radi pomohli práve aj takouto malou, ale pre niekoho veľmi významnou pomocou, práve preto, lebo sme aj pomoc dostali.